Takže čaute, zdravím vás Rytmus. Chcel by som, aby ste podporili projekt Shirts a kúpili si Divine Pictures, pretože odkaz celého tohoto projektu je taký, že zdraví ľudia by mali spolupracovať s handicapovanými. Takže o to ide, je to dobrá vec. Takže to podporte. Mier. Yo, Mikey Beats, Enter Fass. I prešte ma. Yeah.